Vítajte pri filmoch za pár minút. Dnes vám ukážem romantickú sci-fi drámu s názvom Darca. Po katastrofálnom páde spoločnosti sa nová spoločnosť nachádza v komunitách, ktoré sú vyslovene čierno-biele. Tieto komunity vedú správcovia na čele s hlavnou správkyňou. Aby sa zachoval pokoj a harmónia, všetko, čo ich narúšalo, bolo odstránené. Preto v tomto svete neexistujú farba pleti, rasa či náboženstvo. Každý je rovnaký. Taktiež boli odstránené konflikt, bolesť a utrpenie, ale aj sloboda, individualita a radosť. Musia dodržiavať prísne pravidlá a nesmú klamať. Takisto bola odstránená sexualita a deti sú plodené v laboratóriách. Keď deti vyrastú, majú pridelené miesto v komunite. Deň pred maturitou vidíme 18-ročného Jonasa, ako ide na bicykloch so svojimi priateľmi Fionou a Asherom. Sú na ceste posledný krát pomáhať v centre pre novorodencov. Na rozdiel od svojich kamarátov, Jonas netuší, aké povolanie dostane. Cíti sa inak než oni a občas dokáže vidieť farby, ktoré nevidí nikto iný. Prídu do centra a stretnú Jonasovho prideleného otca, ktorý tam pracuje. Momentálne sa stará o novorodenca, ktorý ešte nebol pridelený žiadnej rodine. Bábetko sa volá Gabriel a Jonasov otec vyslovuje jeho meno. Jonas mu pripomína, že to je proti pravidlám, ale otec ho uisťuje, že to je pre dieťa upokojujúce. Vtedy Jonas uvidí farbu vo Fioniných vlasoch. Na konci dňa ide trio k fontáne a rituálne cez ňu preskočia. Hovoria o maturite a že nezáležiac od toho, aké role dostanú, zostanú priateľmi. Neskôr, počas času vymedzeného na pocity, Jonas svojej rodine vyjadrí, že sa bojí zajtrajška. Matka ho uisťuje, že správcovia sa nikdy nemýlia. Na ďalšie ráno sa na maturitnej slávnosti objaví hlavná správkyňa. Slávnosť začína prezentáciou správcov, ktorí odchádzajú do dôchodku a budú prepustení inam, čo je meno domovu pre dôchodcov. Potom sú novorodenci pridelení matkám, 9-ročné deti prejdú iným rituálom a potom je čas na tých, ktorí vstupujú do produktívneho veku a dostanú pridelené miesto v komunite. Fiona ide do centra novorodencov, zatiaľ čo Asher je pilot dronov. Jonasovo číslo preskočia, až kým nezostane sám. Správcovia potvrdia, že to je na schvál. Nemôžu si dovoliť ďalšiu chybu. Vďaka Jonasovej inteligencii, integrite a odvahe, Jonas je vybraný ako ďalší nosič pamäti. Po ceremónii sa Jonas pýta jeho otca, čo myslela správkyňa tým, že si nemôžu dovoliť ďalšiu chybu, ale odmietajú mu odpovedať. Doma Jonas aktivuje čip, čo dostal, aby sa dozvedel viac o svojej role. Ako ďalší nositeľ pamäti sa má skontaktovať so súčasným nositeľom pamäti. Po školení sa okamžite musí vrátiť domov. Nevzťahujú sa na ňo ani pravidlá o hrubosti a môže sa teda pýtať akúkoľvek otázku. Nebude brať ani žiadne lieky, predovšetkým nie tie, ktoré zabraňujú bolesti. Má povolené klamať a nesmie o svojom školení hovoriť s nikým. Ide na útes, kde stojí starý dom a vstúpi. Keďže on sa stáva novým nositeľom, starý nositeľ sa stáva darcom pamäte. Sedia oproti sebe. Nikto v ich komunite si nepamätá svet predtým, až na jediného nositeľa pamäti. Keď správcovia potrebujú radu mimo ich skúseností a schopností, poradia sa s nositeľom pamäti. Rola darcu je teraz preniesť pamäť na nového nositeľa. Darca mu ukáže, že na ruke majú rovnaké znamienko. Potom prenesie Jonasa na iné miesto. Prechádza snehom, nájde sánky a spustí sa na nich až k domu, kde rodina spieva vianočné piesne. Vtedy sa vráti späť do súčasnosti. Darca ho varuje, že v ich svete je toho oveľa viac, než si myslí. Večer sa matka pýta na jeho školenie a vidí, že je na ňom niečo zvláštne. Vtedy donesie Jonasov otec domov malého Gabriela. Rozhodol sa ho vziať, aby mu pomohol s vývojom. Jonas vtedy zbadá rovnaké znamienko aj na Gabrielovej ruke. Ďalší deň sa rozprávajú o farbe. Jonas sa prizná, že prvá farba, ktorú videl, bola červená vo Fioniných vlasoch. Jonas opäť vchádza do spomienok a vidí mnohé farby. Keď opäť otvorí oči, vidí v miestnosti farby. Ako sa o farbách učí viac, viac ich vidí vo svete. Správcovia sa zbavili farieb, pretože podporovali závisť. Jonas sa pozrie von oknom a uvidí strom. Hovorili im, že za hmlou sa nenachádza nič, ale hovorili im mnoho iných vecí. Ráno Fiona stretne Jonasa, ako leží na zemi a pozerá sa na oblohu. Fiona tie farby ale nevidí. Asher ich vidí, ako sa držia za ruky a pozve ich pozerať sa na lietajúce drony. Asher im povie, že už videl inde a že je to iba pár domov, ako tu v komunitách.
Potom sa pýtajú Jonasa na jeho prácu a namiesto toho, aby o tom hovoril, ukáže im to, Asher sa rozhodne nejsť s nimi. Vezmú si veľké tácky a spustia sa dole, ako na sánkach. Smejú sa a držia sa za ruky. Vtedy im blízka kamera oznámi, že je nevhodné dotýkať sa niekoho, kto nie je z ich rodiny. Hlavná správkyňa sa vtedy stretne s darcom a pýta sa na Jonasa. Hovorí mu, že prichytili Jonasa, ako takmer zdieľal svoj výcvik s priateľmi. Darca jej hovorí, že sa tomu nedá vyhnúť a že aj on to robil, keď bol mladý. Ona mu na to pripomína, čo sa stalo minulému nosičovi. Nahnevane jej povie, že ten minulý mal aj meno. Ak sa vám videá páčia, prosím, prihláste sa na odber. Pre vás je to len sekunda a pre mňa to znamená možnosť pokračovať v tvorení týchto videí. Darca dáva Jonasovi knihy na čítanie, keď z jednej vypadne mapa. Ide o ich svet a okolo neho je hranica spomienok. Jonas zistí, že ak niekto otvorí hranice, všetky spomienky sa svetu navrátia. Potom ho darca vezme do suterénu, kde je piano. Ukáže mu hudbu a zmysel emócií. Potom Jonasovi povie, že ranné injekcie im berú schopnosť cítiť emócie. Prenesie Jonasa do novej spomienky, tento raz je to svadba plná zábavy, hudby a tanca. Potom cíti emócie, ktoré predtým necítil. Doma po výcviku naučí Lily tancovať. Jeho rodičia to vidia a sú zdesení. Zobrazí z hologram hlavnej správkyne, ktorá chce hovoriť s Jonasom. Pýta sa ho, či jeho školenie prebieha správne a on ju uisťuje, že len sedia a rozprávajú sa. Potom namiesto svojej ruky použije na rannú injekciu jablko. Správkyňa potom povie jeho matke, aby si na svojho syna dávala lepší pozor. Darca ďalej učí Jonasa. Zdieľa s ním spomienky rôznych ľudí, kultúr a náboženstiev. Hovorí mu o rôznych zvieratách, ktoré boli na Zemi a o udalostiach histórie. Jonas sa chce stále učiť viac a viac. Zbožňuje starý svet, príde mu kompletnejší. Darca potom rozhodne, že Jonas je pripravený cítiť bolesť. Keď sa Jonas zobudí, plače. Darca ho upokojí a varuje ho, že príde ešte veľa bolestivejších vecí. V tú noc Jonas upokojuje Gabriela a ukazuje mu zvieratá. Nemôže spať a tak sleduje Fionu. Potom o nej sníva. O svojom sne povie darcovi, ktorý mu hovorí, že ide o kombináciu reality a fantázie. Vysvetlí Jonasovi, že sa do Fiony zamiloval. Aj lásku správcovia vymazali. Neskôr doma sa pýta rodičov na koncept lásky, ale nevedia mu to poriadne vysvetliť. Večer uspáva Gabriela, povie mu, že ho ľúbi a ukáže mu pár šťastných spomienok. Na ďalší deň vidí darcu na zemi. Uteká mu pomôcť, pričom sa chytia za ruky a darca s ním nechtiac zdieľa vojnu a spomienku na smrť blízkeho priateľa. Ako aj zavraždenie nepriateľa. Keď sa Jonas zobudí, je vydesený. Nikdy necítil takú bolesť. Uteká preč a darca sa mu snaží vysvetliť, že to nemal vidieť ešte niekoľko rokov, ale už je neskoro. Táto situácia núti darcu rozmýšľať nad Rosemary. Bola nositeľom pred Jonasom. Spomína na to, ako plakala, keď utekala preč. Medzitým Jonas stretne Ashera. Jonas sa zmetene pozerá na hrajúce sa deti, nepoznajúce tú bolesť a stratu, ktorú Jonas cíti. Fiona pribehne k nemu a on to nezvládne. Povie jej, že už neberie svoje injekcie a nechce naďalej nosiť spomienky. Pobádajú, aby aj ona prestala s injekciami. Fiona ho odhovára, ale on jej hovorí, aby sa s ním zajtra stretla pri fontáne. Potom sa Jonas vráti k darcovi a vidí ho, ako sleduje spomienku. Darca mu povie o Rosemary, jeho dcére a nositeľovi pred ním. Bola školená ešte len 2 mesiace, keď trvala na tom, že zvládne bolesť. Ukázal jej spomienku matky, ktorá stratila dieťa. Tá spomienka pre ňu bola príliš bolestivá a na ďalší deň poprosila správcov, aby bola vypustená do inam. Jonas si myslí, že to nemôže byť tak zlé, ale darca mu ukáže video ľudí, ktorí boli pustení do inam v to ráno. Jonas vidí svojho otca, ako berie jedno dieťa do inej izby, kde mu dá injekciu. Jonas zdesene sleduje, ako dieťa umiera. Jeho otec si ani len neuvedomuje, čo robí. Darca mu hovorí, že títo ľudia nerozumejú konceptu smrti, pretože im nikdy nebol vysvetlený. Všetci mladí a starí, ktorých prepúšťali do inam, boli v skutočnosti zabití smrteľnou injekciou. Jonas je zdesený a pýta sa, prečo sa predtým darca nepokúsil zastaviť to.
Hovorí Jonasovi, že na tom nezáleží, lebo títo ľudia nedokážu cítiť. Po školení ide do fontány a nájde Fionu vydesenú z návalu emócií. Drží ju za ruky a pýta sa jej na jej emócie. Potom ju poboská. Obom sa to páči a Jonas jej hovorí, že život je oveľa viac než len to. Fiona ale odchádza. Keď príde domov, nepridá sa k rodinnej večeri. Pýta sa, kde je Gabriel a otec mu hovorí, že Gabriel nezvládol test vyspelosti a preto bude pustený do inam. Jeho rodičia si myslia, že je to správne, ale Jonas vie pravdu. Pobalí sa a chce utiecť, no zataví ho Asher. Asher sa pýta na jeho zvláštne správanie a pokúsi sa ho zastaviť. Jonas ho ale premôže a potom utečie na okraj, do darcovho domu. Darca mu chce pomôcť, dohodnú sa, že Jonas vezme Gabriela a utečie s ním na hranicu, čím uvoľnia všetky spomienky a darca zostane v komunite, aby im pomohol rozumieť novým emóciám. Pýta sa darcu, prečo nikdy nič nespravil, keď mal tú mapu. Darca čakal práve na niekoho, ako je Jonas. Medzitým Jonasova matka rieši s hlavnou správkyňou Jonasov útek. Sledujú jeho aktivitu posledného roku. V dome na hranici hologram oznámi, že Jonas sa stratil a je po ňom pátranie. Darca mu dá mapu a zdieľa s ním ďalšiu spomienku, aby mu dal odvahu. Jonas ide do novorodeneckého centra a presvedčí ju, aby ho pustila na poschodie, kde držia Gabriela a iné nedostatočné deti. Polícia prichádza na miesto. Jonas povie Fione, že odchádza z komunity a berie so sebou aj Gabriela. Vyzve ju, aby sa pridala. Ona však odmieta, pretože nechce zanechať svoju rodinu. Sľúbi jej, že sa vráti a opäť sa poboskajú. Jonas vezme Gabriela, zatiaľ čo Fiona zmetie políciu s inou kolískou. Jonas ukradne jednu z motoriek a polícia ho naháňa. Jonas vtedy skočí smerom k neznámu. Mizne v hmle a padá na neznámy terén. Správcovia ho tam nevedia sledovať. Vypočúvajú teda Fionu a Ashera. Jonas zatiaľ cestuje smerom k hranici. Správcovia zistia všetko o Jonasových plánoch a zatknú darcu. Správcovia medzitým majú oficiálnu rozlúčkovú ceremóniu, aby zakryli Jonasovo nečakané zmiznutie. Asher dostane úlohu nájsť Jonasa a zbaviť sa ho. Asher úlohu príjme, ale príde mu to zvláštne, lebo Jonas je jeho najlepší kamarát. Jonas kráča s Gabrielom v rukách a vtedy sa objaví Asherov dron. Prosí ho, aby mu Asher dôveroval a nechal ich ísť. Jonas začne utekať, ale dron ich zdvihne. Asher ich potom pustí do rieky. Nedokáže zabiť priateľa a preto im dá šancu utiecť. Keď ho kontaktuje správkyňa, Asher prvýkrát v živote klame a povie jej, že je mŕtvy. Medzitým Jonas a Gabriel pokračujú v ceste. Efione je oznámené, že bude prepustená do inam. Fiona povie matke, že teraz rozumie, o čom Jonas hovoril. Cítila veci, ktoré predtým nikdy necítila a vie, že život je oveľa bohatší než toto. Jonas a Gabriel prišli do zasneženej krajiny. Mali by byť už blízko. Fiona je prinesená do miestnosti, kde bude prepustená. Darca ich prosí, aby to nerobili a konečne vypustili ľudí z tohto väzenia. Správkyňa hovorí, že návrat lásky im nepomôže. Láska sa ľahko zmení vo vášeň, tá v hnev a ten vo vraždu. Ľudia sú slabí a sebeckí. Práve darca by mal vedieť, že ľudia by nemali mať možnosť výberu. Jonas sa prebudí po tom, čo odpadol od únavy. Vidí sa ne ako v spomienke a spustí sa na nich okolo veže, ktorá značí hranicu. Vtedy sú všetky spomienky vypustené a zastavia Fioninu smrť. Sane sa zastavia a Jonas zisťuje, že dom na okraji je skutočný. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a zapnúť upozornenia, aby ste mohli pozerať viac takýchto videí. Ďakujem za pozretie.